ideme zabíjať kolíky do zeme, aby som si označila, kde a aký veľký urobím tieňový ostrov, ktorý potrebujeme nevyhnutne k vykonávaniu environmentálneho vzdelávania, pretože keď je 40 stupňov, máme tu tábor, tak deti idú uhorieť, obviesli, aj my. Skúsim to aj vymerať na vodováhu, uvidíme, či to stihneme. Dneska je tu takýto výnimočný, krásny, zamračený, upršaný deň, ktorý sa tu často nedeje, takže nebudem vám klamať. Začala som to zatlkať a zdá sa mi to veľmi malé. Je tieňový ostrov. Maličké pódium, 5x6 metra. Neverím tomu, keď je to Greenfield. Takže to asi spravím na 5x7 metrov. Just to be sure. Či? 5x7. 5x7 to bude. 6x7? Ajra, koho naháňaš? Ajra. No anyway, idem sa opúšťať počas toho, ako pracujem. Teraz ideme mať lekciu matematiky. Aby sa mi podarilo postaviť stavbu tak, že budem mať na stavbe pravé uhly, čiže nebudem musieť riešiť šikmé steny a teda, tak potrebujem takúto šnúrku a potrebujem Pythagorovú vetu. Uhloprieč musí byť 8,6 metra. Strana A má 5 metrov, strana B 7 metrov, súčet štvorcov 25 plus 49 je 74, čiže uhlopriečka odmocnina z 74 je 8,602 metra. Ideme na to. Ideme si robiť Pythagorovú vetu na poli, v praxi. Fakt by mi dosť pomohlo, keby mám 7 metrový meter, ale mám iba 5. Nevadí, pokračujeme. Užite si pár sekúnd záberov, ako kosím povabnicu, ktorú treba kosiť relatívne pravidelne, aj keď musím povedať, že momentálne prežívame najextrémnejšie obdobie sucha, aké si za posledné roky pamätám, a namiesto trávy mi na povabnici rastie seno priamo zo zeme. Takže hej, takto to vyzerá, keď dávam dole kosačku z prívesu. Samozrejme, nesmie mi chýbať slúchatka na hlave, aby som si mohla v ilúzii, že ma nikto nevidí a nepočuje, spievať na svojom poli uprostred ničoho, úplne ako som trávy. Tu ma vidíte prejsť na spodnú časť pozemku, kde budeme stavať tieňový ostrov a toto kosenie vlastne predchádza tomu, aby sme vedeli vytýčiť kolíky a natiahnuť do vodováhy šnúru. Jedna časť stavby tieňového ostrova, s ktorou som požiadala o pomoc môjho kamaráta Kobyho, je vybetonovanie základov, respektíve tých betónových vyberateľných petiek, aby boli tie základy odstraniteľné. A tuto vrtame diery, keďže, ako som spomínala, je extrémne sucho a vykopať to rýlom není šanca. Tak sme si zavolali nášho kamaráta, aby nám tieto diery vyvrtal s vrtákom. Tu sa snažím byť silná a nejde mi to. Pozrite, jak mi to skoro vyletí z ruky. A hej, tu už prichádza suchý betón. Pre tých z vás, ktorí ťažko príjmate maďarčinu, rovno sa zmierte, že jej budete počuť relatívne veľa v mojich videách. Som z Hurbanova a tu je maďarčina 50-50 so slovenčinou. Suchý betón sme dali do tých vrútov tak, aby sme ho vedeli vybrať kedykoľvek budeme chcieť. A samozrejme sme ho dali aj okolo tých petiek, ktoré som musela následne pár dní polievať.
a potom som sa snažila zistiť, že pozinkované pätky akou farbou natrieť. Pomohol mi môj kamarát Majky a doniesol mi aj farbu. Pozrite, akú peknú. Pôvabnicová zelená. Hyperventilujem, lebo je 56 000 stupňov a musím zakryť túto kopu dreva, pretože nám hlásia búrky. Nechcem, aby sa mi skrivilo KVHčko. Strašne teplo. Strašidelne dusno. Krista Boha. Čerpadlo úspešne prežilo búrku a ukážem vám, ako veľa vody je v jazere, pretože je to super. Jazero stačilo tiež, by the way, aj s dostatočnou rezervou. A ani nám vôbec nepršalo, takže aj to drevo bolo zakryté zbytočne. Ale aspoň je všetko v poriadku. Pozri, aký mám úlohos. Toto by mohol byť ekvivalent fotky s kaprom na Tinder, vieš. Počkaj, idem to hodiť na ju. Ťahaj ma. Keď nestaviam dom, tak polievam stromčeky. So starým BMWčkom, za ktorým mám zapriahnuté IBCčko s takými ľahkými 600 litrami vody. Drží to. Pošlite mi peniaze na Pačerov niekto. S touto prosbou sa s vami lúčim v tomto videu a vidíme sa pri ďalšom, kde vám ukážem, ako sme boli na treku s koňmi cez Slovensko a Maďarsko za druhou neziskovou organizáciou, ktorej činnosť je ešte oveľa zaujímavejšia ako moja. Máte sa na čo tešiť. Čaute.